Zuzana, dcéra Helkiáša, predstup. Bola si obvinená z cudzoložstva. Za svoj čin si zaslúhuješ smrť. Bože, prosím, zachráň ma pred nespravodlivým trestom. Veď som neurobila nič z toho, z čoho ma obvinili. Bože, veď ty poznáš pravdu. Aký ste nerozumní. Odsúdili ste dcéru Izraela bez dôkazov. Veď Pán povedal, spravodlivého nezabiješ. Poď a ujmi sa obhajoby, Daniel. Vysvetli, prečo si myslíš, že Zuzana je nevinná. Vidím, že Boh ti dal múdreho ducha. Vypočul som oddelenie starcov, ktorí svedčili proti Zuzane. Ich svedectvá boli lstivé. Každý povedal, že ju videl pod iným stromom. Jeden pod dubom, druhý pod lentiškom. Z toho vyplýva, že klamali. Zuzana, si zachránená. Choď domov a oslavuj Boha, lebo Boh je naozaj spravodlivý. Nedovolil, aby sa preliala nevinná krv. Ďakujem ti, Bože, že si ma vyslíšal skrze múdrosť tvojho služobníka Daniela.